Jedna zo značných točkoch na schádzke Nacionálneho sovietu Rusnácov bola rozpatranie modelov financijného na doponenia školárom. Pravilník, ktorý na moci od 2011 roku, toho roku má výmenky doponenia, po ktorých nedopuštené, že by Nacionálny soviet vyplacoval stipendii dzecom i peršoklasníkom u Ďurďove i Kocúre, školárom u gymnazii u Ruskim Kerestúre i studentom. Na schádzke Nacionálneho sovietu bolo bešedio modelu na jaký spôsob by sa toto mohlo prevoziť, z ohľadom na toto, že to veľká pomoc i rodičom i školárom. Prekladanie bolo, že by sme toto pitanje postavili na pred koordinaciji sovietu za medinacionalne odnošenja, že by sme pisali možno budi sovietu za nacionalne odnošenja i že by sme tot problém na nejaký spôsob rešeli, že by sme i nadalje mohli stipendiji vplacovať. Išče všenje stihol financijni plan od Republiki Srbiji. Máme ogromný finansijný počet školství, pretože sredstva jak sredstva da jedni prichodze i stihujú poriadne. Medzi tým vyplacovanie i ďalej podpisovanie kontraktov problematičné, pretože še premenili i pravila, financijní pravila, znači co še môže financovať, co nemôže, jak co se čuli jedna od točkov bola i stipendii, znači práve to je jedna od podziv, ktorá nás remecela u normálnym funkcionovaniu. Co še dotika odluki o vibore reviziji za tot rok, vyhlasane, že bi revizorska hiža, kotra provadzi priljiv i odljiv penježu, bula ista jak prešloho roku. Odlučene, že še u Bačincoh formuje područna kancelarija Nacionalnoho sovitu, členi Nacionalnoho sovitu hlasali o prekladanjoh vivršnog odboru, a tiš bulo bešedi o tim, že bi še preslava Nacionalnoho šveta Rusnacoh otrimovala po šitskih mestoh, gdje žiju Rusnaci, jak i po terasu.